Lásky čaute, ahojte, vítam vás pri podcaste Nebezpečný obsah, mám ho ja a Joe Trendy, riešime tam veci, ktoré nás trápia za posledný týždeň, ktorý to natáčame. Momentálne budete pozerať pol hodinu zadarmo a zvyšnú hodinu a pol môžete nájsť na našom Patreone. Mimochodom, môžete sa pripojiť k najrychlejšie rastúcemu Patreonu na Slovensku. A právom. Hola señoras y señores, queridos cultistas. Estás viendo contenido peligroso. Prekrasné. Hola, señoras y señores. Queridos cultistas. Estás viendo contenido peligroso. Esa droga Geniálne. absolútne geniálne. Ja by som tiež chcel začať, ak by sa dalo. Ja by som chcel začať uh, piesňou. Skús. Kukulienka, kde si bola Zle si začal, kámo, tú pesničku. Keď chytali hovno maná Ajajaj, kokoko, ko, srala som o nároko Ja si myslím, že máme... To je nová. Ten, to podľa mňa z to uchytí. Ja budem jak Jaroš. Ja chcem vydať nové CD. -čko. Detské. Detské. No, no, je, no to je tam nádej? Po, nemôžeme hneď dopredu povedať, že to nie, je... Nie, madej, madej je vo fragile. Hej, je vo Fragile, Nežiš, iné. Vieš, nejšiš, že iné. A keď potom vlastne majme Bobby a tieto veci. Keď si, keď si členom vlastne tej kapely Fragile... Musíš bol byť. To je non-stop, že tebe normálne predlúku... Môžem vidieť tvoj, tvoj botník? Oni že jasné. A je to benzínom a zapalia to. že to prečo? Lebo už nikdy nebudeš chodiť obuty. To si súčasťou Fragile. Preto nie tak dobre šoferujú. Bo, bo si, to je výborné, sa, cítia, sa, no. Bosi sa výborne najlepšie. Lepšie cítia, no. Lepšie cítia. No, dobre, čiže mohol by si urobiť aj naozaj snívod, hej? Ideš, pod na to teraz ty. Ja idem piť toto ultranostné pivo. <laughs> <laughs> je rôzne. <laughs> vážené dámy, vážení páni, vážené kultisti, vážené kultistky, ahojte, vítajte, toto je nový nebezpečný obsah. je to už naša 39. epizóda, to znamená, že 40. klope na dvere a zostáva aj tu dnes, dnes opäť taká ako vždy. Moje meno je Joe Trendy a toto je Kubo Lužina a spoza... Strašne ma to nutí sliniť. To pivo? Hej, napísa. Nie, ja viem, čo... Nie, ja... Nie. Ja som si ja čuchol a vedel to... som, že... To je najlepšia vec, podľa mňa, keď do... nejaký stoner za teba dojde, že chod, raz no, nemáš... toto. že toto mu len dáš kvapku, <laughs> už sa pek vlastnými myslinami. Tak mu treba. No, dobre, áno, Teo má pravdu vo viac menej skoro všetkých informáciách, 97 ktoré informácií tam bolo správny. z jeho úst. Väčšina bola fajn, niečo bol hoax, že nie, ale... Zas taká už je teraz doba. Všetky informácie, Vždy, plamia... už, už, už nie je nič, už nie je čistá pravda. Ne, nedá sa povedať beta, už že by nič... si neklamal trošku. No jednoznáčne. Dnes vyzeráš skús, skús. úžasne. No, vidíš to. A napríklad ja viem, že Nemyslím, klame a, a niečo tam prevracia, lebo Teo je slepý. Čiže viem, že akože nemôže vidieť. Ako vidieť. No ja som skôr klamal slove dnes. Ááá. A, ja a, a vidíš už teda? Mm -hmm, ale ja mám pokazené akože pokazané oči, ale nepočujem. Ja to mám tak... tak ah, okay. Mám tak pokazený zrak. zrak, že je sluch vlastne. Že nepočuješ. No. Ďakujem. Taký no, novinka teraz, ale tak dúfam, že... Mení sa, sa to. Mení sa to. Nie, hovorím, medicína ide dozadu. Tak. Takže... <laughs> <laughs> Takže tak, není pravda hey. na svete. Dámy a páni, táto epizóda sa bude volať Nie je pravdy na svete. Nedovoláš sa pravdy. Každý by mal mať svoje právo na svoje klamstvo, nie na svoju pravdu. Áno, jednoznačne. Novinka, úplne takto by sme daj, začali. dajme nový zákon, dajme nový zákon do kultu. Každý má právo no. na vlastnú lož. Áno. Môžeš koľko loží môžeš využiť. To je tiež dobré. Pridelme ľuďom počet lží. Trikrát do týždňa, aby si mohol. Nie, 4 štyri štyrikrát, 4 x dajme, že viacej. Do viacej tak. Cez víkend 1 a 3 už si rozdeliš, ako môžeš vlastne pondelok, streda, piatok, alebo hneď v strede týždňa môžeš vybuchať všetky, vieš, utorok, útorok, štvrtok, piatok už ťa nebudú ľudia otrava, lebo to je ten koko, čo je báva. <laughs> čiže <laughs> ja si myslím, že je to na každom, ako to zvládne a myslím si, že... To je brilantne vymyslel. Myslím, sa postupne... sú, to, sú to prenosné lži? To je tiež moje ďalšia otázka. Sú to prenosné lži? Nie. Lebo to by bolo... Nemôžem nebolo, si ne, ne, nevylžené lži prenešť z mesiaca aby, na aby mesiac? Aby si bol fakt dobrý klamár, musíš trénovať. A to znamená, že by si mal každý týždeň skúsiť nejakú lož. No, jasné. Čiže vlastne, a potom, keď vlastne to vyúžeš, budeš dobrý, môžeš získať nejaké bonusové. To už samozrejme ministerstvo loží už vlastne to bude riešiť, potom prideli normálne ako kedy si... Mali by bol. sa byť lotérie proste, ja normálne, že si sa zapia do lotérie a môžeš vyhrať balíček stolží bonusových. Mm -hmm. Stále to To hneď vieš, že vlastne do to okamžite do politiky môžeš ísť. Stále menšia pičovina ako očkovacia lotéria, <laughs> že je zaklamanie, že by ti dávali. Tu nevieš, že ja už rozbehli očkovacú lotériu? Môžeš vyhrať Takže peniaze. Je peniaze. Počk... Po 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 Aha, ty nevieš o tom? Postu ani Frank nevie o tom. Takže sa si, uh, medzi túto si abnormálny ty. Aby okay. sme sa bavili. Mm. Čiže, lotéria očkovacia, že dojdeš aj koleso šťastia? Že... Nie, nie. A, Kr to, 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 a š... že pficerom? Každý, alebo... ka každý, čo bol vlastne zaočkovaný, že sa môže zaregistrovať niekde. A potom bude nejaké žrebovanie a neviem, ako si, čo sa dá ešte vyhrať, ale myslím, že nejaké peniaze a že si vlastne bol očkovaný a vlastne tým chcú motivovať oných. To je for Frank? To je, real, Frank? Se... To je to naozaj? To je, myslím, že Matovičov nápad bol, alebo koho. Alebo... Ale už to je? Akože ako, Myslím, že áno, Matovičov prv, od, nápad od, bol, od prvelo... aj nerozplakať sa na tlačovka. Od, henne, mu to vychádza. Od, ako, od to... 8, my, myslím, že to má fungovať. Čiže, ok, ešte. Fakt? No. Aké sú tam ceny? Neviem, počkaj, očkovacia lotéria. Vygoogli, jasné, vygoogli, očkovacia lotéria, toto extrémne zaujíma. U mňa ločkov lotéria by ma napadlo, že, že si dojdeš aj koleso šťastia, dojdeš a ku ako kolesu bude fungovať a vytoč, vytočíš si proste... Je veľmi jednoduché, je to, tu je vlastne, Franky, tu ti dám ten obrašťok. Očkovacie prémia, prihlásiš sa, prijatie, overenie, SMS, zariadenie do žrebovania, a, koľko? a čo ja, môžem vyhrať? Kamal, máš očkovaciu premiu vyhrať? a vieš aj sprostredkovateľský bonus, to znamená, že niekoho... Vybavil som? <laughs> Áno, vybavil si. Ale Dealer's neviem cut, názory, he? že čo môžeš vyhrať tam... Co? Ja chcem vedieť, čo... čo, čo, čo? čo te o čo teda vieme? Až 90 eur za očkovanú osobu. A to je asi toho, keď ty doniesieš niekoho. A ja som zmetený teraz. Neviem ani ja poriadne. Akože on tam, tam, potrebujeme obrázky a veci, ktoré Ve to, že, že vieme vyhrať. Auto alebo proste kosačku. Že ako bude fungovať? Ja chcem vidieť. Práčka. Kto môže vyhrať? Nie. Cukrovinky, ja chcem... čierny princ, proste, prémia, tie veci tam majú očkovacia byť. Očkovacia by mala spočívať v každotýždennom žrebovaní o celkové sumy v hodnote 2 milióny eur týždenne. Aha. To je lotéria. Týždenne? Týždenne. Počkaj, počkaj, počka, to je, to dosť. neviem, ale pre To je dosť veľa fabí, akože. Je to dosť veľa fabí. dva milióny eur, to je skoro milión fabí. Hey, ináč akože. A to sú vo fulke. Vo fulke v kože a vo všetkom. Sluha ti to dotlačí. No nie, ale akože 2 milióny každý týždeň. Je strašne veľa peniazí, to je, papičovina, ale a ja to sa neozval. To sú byty. To sú byty, to sú b, pre, pre, to je vyriešená rómska otázka. To je hrozne veľa peniazy. To je, to je akože ale to... chceš to vyriešiť nie tak ako... Nie, normálne, ako, jak, ako, ako, tleba a všetci do ja... Čo? Kompače opaty. Kompače opaty a vykopať si ako vlastnú železnicu. to je, to je veľa Sranda, ale tak to by asi neurobili. Ma, lebo... Matovič povedal, že podľa neho radšej teraz vynaložiť na, na podporu očkovania 100 miliónov eur, ako neskôr ekonomické straty. A áno, áno. Ale koľko to všetko ale, ale hovorí, do, že ako do, s takým... Na gambling... Poču... Štát doslova urobí gamblingovú no, stratégiu. videl, videl si, si akúkoľvek pobočku pošty, kde máš okienko aj olepené žrebovacími Áno, viem, už som sa o tom toľkokrát vyjadroval v Lúžišťakovi, ja si... že Gabo mi to zakázal. To je hrozné. A tu sa vlastne môžem vyjadriť. Mm. To není Gabo. Strašne ma to hnevá, je to absolútne nonsens. To som ja Gabo. A som ma skadol. <laughs> Keby si zistil, že, že, že vlastne neexistuje, že Gabo celý čas je... On proste len od istého času dostal chod na Simonu proste. To... A odtedy si Gabo urobil alter ego Joe Trendy. A je to tam. Je to tam, je to tam. Je to medzi nami, medzi ľuďmi. Dobre. No, ale ja toto nechápem. Nechápem ako pošta úplne od malička proste ľuďom sugerujú gambling. Ale, to... ale, môže si tam, to je super, že gambling, že vieš si tam, máš tam aj tú poštovú banku, že môže si aj požiť. Požičku, požičku robiť. a rovno za nakúpiť žrebov 100 tisíc. A podať typu a športku, lotu, všetko, úplne Kam, všetko. ale pošta je masterpiece, lebo tam presne prídeš, uh, hodíš športku, požičku, k drogeriu nakúpiš. No. Čo viac pošta by treba... mala byť zakázaná, je to úplná hlúposť. nie, ale pošta by mala fungovať iba ako nie. pošta iba doslova len A nefunguje. ako pošta. A Mne nič nikdy nenosia. Všet... Oni mi nosia žlté listky, aj keď je to vyjebaný list, my máme mne. Tak oni hey. mi donesú žltý papier. To mne pán... Kvôli nim mi dokonca dvakrát no. zrušili metrokarty. Že my máme staršieho pána, že on nevládze nosiť, že, že proste balíky. A mal som normálny, len úredný list. Čiže len vlastne poštár, ale. že je už on starý, nemá On nezlepil dvojgramovú obel. Jaký musíš byť starý, ty kokot? Alebo že čo ak je to oný, že, že je to mravec? Zamestnávajú starého mravca. Mravec nie je veľa. Dobre, ale už keď si úplne starý mravec. Aj starý mravec. A keď nemáš ruky? Si mravec, čo nemá ruky. A, a nemá starý. Ruky. Mravec no, tak má nožky. len nohy. No a to je ten problém. To je ak, ten problém, o ktorom celý čas hovoríte. Ak, ak si starý mravec, ktorý nemá ruky, tak si v podstate starý mravec. <laughs> Koľko sa dožívajú mravce? Ako ktoré? Kráľovna na, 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 na vždy. Jak A na, nie, na, vždy, na pár rokov. Ale ostatní... Tu si zabil niekedy kráľovnu? Samozrejme. Aj, nechťac. A ja. A milo mi plameniu, je to domravenie. Pre... Páč! chcel som chovať mravce, chcel som si urobiť vlastnú mravčú farmu a vyskúmal som si všetko. A nádal si ich na piesok na ňu a, a zomreli? Nie, nie, v, našiel som kedy sa roja, tie konkrétne, ktoré ja chcem v našej oblasti tuto a išiel som na lúky a po nejakých dvoch týždňoch sa začali rojiť a našiel som ich a dal som ich poctivo do skúmavky a zavrel vatičkou tak a ako som mal, dával som im cukrovú vodu a tak a ona tam mala začať robiť hniezdo a urobila asi dvoch tých workerov a zomreli všetci Mravec by sa mal dožiť 7 až 10 rokov kráľov na 20 tak Kukustok, hej, je kráľovna je navždy. A ako zistíš, že ktorá je to kráľovná, že ak sa narodí, že čaute, ja som kráľovná? Dobre, ale keď sa náhodou... Dobre, akože neviem, či máš vajíčka, hej, nakladu nejaké mravce, teda mm kráľovna asi. Kráľovná. A koľko sa jej môže narodiť kráľoviem? Nikoľko. Ono nerobí ďalšie kráľovny, ako pokiaľ vie, nie že... je rojenie. Keď je rojenie, tak nakladie, dajme tomu, 50 vajíčok iba kráľovie, narodia sa nové kráľovny a všetky vyletia, to sú tie okrídlené mravce. Hej, hej viem, no. Tak to sú. A oni Vtáky. A oni sa, oni sa pošukajú a potom preto majú krídla, aby vedeli ďalej zaliteť a nájsť ďaleko hniezdo. A vtedy ty potrebuješ ju chytiť, keď jej odpadnú tie krídla a už začína si hľadať dieročku, tak ju chytiť, poskytneš jej dieročku a ona začne makať. Sama. Mm, a postupne. No rodí si workerov. To je aké dobré, koko, že ty potrebuješ vlastne ľudí a tak si ich porodíš. Áno, áno, áno. To je fungovanie prírody iným spôsobom povedané. No ako kedy. No. Tigre tak nefungujú však. Tigre, tigre tak nefungujú. Tigre, že potrebujem nových. No žiadny vrcholový predátor. Žiadny vrcholový predátor v Ani človek s tým pádom. Mm, práve že človek, hej. Lebo človek používa nie iba vrcholový predátor, ale je aj terraforming. Čiže máš farmovanie a, a agrokultúru. Tým pádom vlastne sa to dosť vyrovnáva, lebo potrebuješ detskú robotu, aby mal kto tie krumpliky vyberať zo zemenší. Už Oh shit. No, deti, deti boli na prácu. Toto je zase vec, ktorá deti teraz, toto je prvá doba, kedy naozaj deti nie sú až tak na prácu. Je to divné. A kominári? kominári? Čo si, ale všetky deti, ale čo, čo je, čo je s u Forda, u Forda na tých linkách robila polka boli deti. <laughs> veľa, veľa auto nehod bolo, lebo auta sa rozpadávali. Ale Sandra tak... Diepis inak raz dávala také storky, že ako to bolo kedysi s kominármi, že oni chodievali a odkupovali malé deti z chudobných rodín a potom ich šúpali hore, hore komínom a oni sa tam často zasekli. Často im rašplovali hánky, lakte a kolena, aby proste im cez tie chrasty narastali tvrdšie a tvrdšie. Oni sa vlastne kolenami a lakťami dávali do A Tak to bolo vlastne námedzaním žako korytnačky. Jo, jo. A oni často, A u, u, často sa nedožili zo 6 až 10 rokov. Takže máš, rako, keď rako, boli rako, na vrchole kariéry. Tak lebo máš plúce, máš čierne, máš uhlové no. plúce. Fú, A to <laughs> isté <laughs> detské baníci napríklad, Kamoš Banská šťavnica. Mal, polka tých baníkov boli deti, lebo no, sú z naj, menšie. Z najznámejších tyranských miest, ináč povedané. No ale už nikdy som sa nepozeral na kominárov tak, ako že nosia šťastie, chytím sa za gombík. Ako... Nie, to sa chytáš za gombík, aby to <laughs> nezobral no, no ale ináč, čo sa týka sirotiek, lebo pozeral som <laughs> dokument jeden o Severnej Koreji. <laughs> dlho asi netrvalo, kým sme sa dostali k tejto tematike. No, ale nechceme to len pre Patreonov naozaj ale, okay, dobre, dobre. A chcel by som naozaj, by som chcel aj naozaj vyskúšať toto, že vy neviete deťurence, ale bavil som sa predtým pred tým s chalanmi. Chcel by som strašne niekedy vyskúšať na ulici, že úplne prehnane zareaguješ na úplne bežnú situáciu len pre tú srandu, že proste, že čo sa stane? Čo sa stane? Vieš, ako máš šialený vesmír multiverzum, kde všetko sa stane, tak prečo by sme nemohli ten vesmír žiť my, ktorí my chceme, že OK, toto chceme, aby sa stalo a mám šancu si to vytvoriť, tak si to vytvorím. A doslova akože, ale že hrozne prehnane zareagovať. Že doslova, že v, si, si v reštaurácii sedíš, a, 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 niečo si objednáš a objednáš si niečo a čašnička, že a chcem vám tieto tortelíny, prosím vás, dva deci bieleho kianty a toto, toto a dajte mi k tomu ešte tam ten dezert, hej, keď dojem a čašnička, že ja vodu žiadnu a ty hneď vyzerám, že keby, že chcem vodu a na šajbu, na, na šajbu, norme. <rý> tak by som za vás a norme zle, proste absolútne iba, že len tak a vyskúšať, že čo, čo by to dalo. A keby ona te povedala, ale, že kebyť... a, ale teraz neviem, či chce či nechcete, vieš, že... <laughs> že by to bralo ako súťasť, vieš, že je to normál, si predstav, že to by bol normál takto sa správať, že človek sa ťa spýta a že, <laughs> <laughs> že, ale, že stojíš, stojíš, vo fronte niekde na zmrzlinu a chlap, že prosím vás, že vy ste posledný, no ne do piče. Radi opačne, ty kokot! Tu sa otoč, tu to aj pozri, aha, decko! A, no, a nie, o... Oh. ako si dá čokoládovú, tak ti tam aj vem hlavu. <síňar> ale, ale len taj... Ale, ale to... bol na, A že typek, že... a prepášte, asi som sa to mal iným štýlom spýtať. <síňar> <síňar> Máme chyba tam, Tu máte všetky moje peniaze. Dva odstup. Ja, ja, <síňar> To je, bolo na to, je bol, no, to je len môj taký nápad, že to by sa mi páčilo proste takto žiť. Ale hej, naozaj, akože nikdy nevieš, kedy ti klameme. Nikdy nevieš. Svet je chaos. Dnes vyzeráš úžasne. Ty vyzeráš, že chorvatsky, ty koko barman z najhoršieho. Prečo? Tá, nedáva mi dosť zmysel tá košela, musím povedať. Ja viem, že ju navrhol nejaký brutálny architekt. Čo je, a, a, Že si prišiel z tenisu. Ani nie, prišiel... Do, doslova došiel a je to... Toto je, toto, toto je, toto je marketingový zástupca Ožujsko. Toto je Ožujsko. No ale čak som. Čak. Tak gratulujem. No, je to hnusné pivo. Ja, Ožujsko je pivo? Áno. ja že to je nejaká krajina. <laughs> Severné a južné ožujsko? No akože znie to, od... ožujsko. Uh, severné či južné? Uh, severné, áno, lebo na južnom je to horšie, takže to bude. <laughs> áno, áno. Nižné ožujsko. Nie, Nižné. no tak akože, ja, a ja viem, že ak ja tam vidím Jordan, všetko toto, ja vidím, že to navrhlo obrovský tím výskumníkov. <laughs> výskumníkov. Áno, áno, v laboratóriu to bolo dlhšie. Vlastne preto aj bola neskôr vakcína na koronu, lebo najprv vyvíjali túto košelu. <laughs> Sorry všetkým, <laughs> viem, že pár Ta, ľudí už... To, to bol teda čas toho, dobre strávený. No. Dobre, no vysvetlí svoju triangulačnú o, plachtu saténového typu, čo máš Chcel na Chcel som svet? niečo jemné na svoje telo, tak som si kúpil košelu jemnú na svoje telo. Ako, je jemná na telo, ale není jemná na oči teda. Čak ale dobre, kámo, niekde získaš, niekde uberieš, akože to je úplne normálna vec. To ty, Koko, po, ty, si to menele, ty potetovan, Potetovaní ľudia musia mať úplne hladkú kožu úplne najviac. Citrón nemá ani chlb. Citrón nemá ani na sebe. No. Počkaj, to nerastie cez tetovanie? Áno, Franky, nerastie. Áno. Je to tak? Áno, nie. Ja som si Nierastie. napríklad toto som si musel nasadiť, nové chlopky. Áno. Teho si tam nechal maní... nastreliť, keď zomrel ten basketbalista, tak štyri ne. chlpy od neho si nechal teho nastreliť ja, do ruky. Ja som si dal to, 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 vtedy to je, to má ten taká, power. Taká rastlina sa volá Tetkorast. Ja aj tak už rozumiem. Tetkorast ručný sa volá. Mm -hmm. A vlastne to som musíš to ísť natrhať na takú horu, kde sú kamziky. A vždy sú kamziky. A musíš stretnúť múdreho kamzika. Áno. A on ti povie, kde máš ísť. Väčšinou, že doprava ti povie. Tak, a tam vlastne povie rast, ručné tam rastú. A to, si nasadíš do týždňa, máš. Odporúčam, Franky. No a a to keď sa natriem, tak to potom mi narastie tetovačka? Nie, nie, to už tetovačku máš, lebo keď sa robí tetovačka, tak ti oholia ruku. Áno, áno. A potom ti povie, že no to jedine tet, tetko no, raz dručný. No. Tam, Dobre. kde sú kamziky. A nechcel si niekedy predávať ten tetko raz rovno do týchto kadernic? Mm, nie, to sa musí hneď natierať. A keď si chceš dať tetovanie na zadok, tak potrebuješ tetko, raz zadkový? To je pravda. To je pravda. Ty mm. si povedal ručný, to je, je to nejaká špecifická... No, že rukou sa natiera to je týmto. Môžeš ho dať, kde chceš. A miloká omylom omilom, potvári a teraz má vlastne vyzerá ako blokolak. Aj to, že že dajte si dole tú piraciu túto, a ty že vecs okey. No, čiže takto. Že vlastne toto napríklad bolo pravda. Toto blokolakov, ktorého sme urazili. To a toto napríklad bola pravda, toto nebolo klamstvo. Nie, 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 a hlavne to, že sa to rukou na ruka ešte musí byť tvoja, alebo môže byť aj cudzia. Ľubovolná. Ľubovolná, ruka. To je veľmi, veľmi liberálna rastlina. Lebo ľudia, čo nemajú ruky, tak by to bolo zase diskriminačné voči nim. A ja napríklad minulý som že ten som si kúpil samovar na, čaj a reálne to je na piču, lebo nemôžem si ja v tom variť kávu, keď chcem ja. To musíš kúpiť kubovar. On to varí samo, kedy samo chce. O v noci iba byť fucking high ja, alert. Ježe... Čo? Frank, aha Frank, aby ste vedeli, Frank práve si uvedomil, že umýva kávovar. A keďže ho umýva už 7 hodinu, to sa 7 hodinu hovoril, a umýva ho z inej miestnosti, možno dneska ešte párkrát započujete Sregala, jemné tupička A utečie preč. Však týmto štýlom vlastne, čo robil Franky, čo tu doteraz sedel, tak aj my sme umývali ten kavovar. Áno. Áno, áno. V podstate... Vlastne, ak, ak, je umývanie kávo, kávovaru, áno. znamená to, že sedíme na svojich miestach a, a nie sme a ani... ideme preč. v nemiestnosti ako kávovar. Dá sa povedať, že V podstate, sme... hoci kto z vás, kto nás pozerá práve... Práve umývate kávovar. Práve nám pomohol <laughs> umývať kávovar. Ináč to nový, že vlastne filozofický spis, že celý život vlastne ano. človek umýva kávovar. Jean Paul Sartre. Umýval kávovar. Le mantention <laughs> de coffee machine. To je, to je po francúzsky. O. Oh. La pierda, to je, a, a, po, po japonsky to wiemy. Chodźcie! To už uf, to, to, to si je viedci, <laughs> to się podoba. ešte się ďalších Oj! to sa mi strašne páči tylko kod japońskie filmy, wiesz, že tytułki. Master, I am looking forward to working with you on the beautiful sword. <laughs> a po japonsky Satora! <laughs> <laughs> a nie, bo sa z tym Vôbec! Zero! zero vôbec! Zero waste. Zero-waste. Uh, Japončina je zero-waste jazyk. Oh. Nice. Uh, word, of waste. word of waste. Just fucking. Dobre. Počúvaj. končíme sa ku koncu a chcel by som chcel ukázať tým ľuďom, ktorí nie sú Patreoni, ako to funguje v tej polo po tom čas, ktorý prejde, ktorý môžu vidieť iba Patreoni. Uh -huh. Tak dajme teraz, kamo, jednu vec. Vieš čo, daj jednu otázku od Patreona a my dáme odpoveď. Predstavme si, že už sme teraz v tej platenej časti. Ale, ale zaslušne, nemôžeš na ženu ani nič, toto ešte stále to... No, čiže daj jednu patriotskú otázku. No, a budem sa tváriť, že sme niekedy už v polke, vieš tohto, Čiže 3, 2, 1. Next! A je. Koutu. Frank! Frank! Dobre, Karl Cripson sa pýta, Karl. Ahoj, Karl! Koutu zdar! Koutu zdar! Kultu zdar. Kultu zdar. A aký šport by ste pridali na Olympiádu, pokojne nejaký absurdný na oživenie tohto sviatku? Frejko? Frank, čo by si pridal Tie Hekovanie na rýchlosť? Ja už teraz neviem, teraz tam je všetko, už nestiham sledovať. Čo ja som videl surfing? Surfing je na Olympiade? Aj skateboarding už vy... To skateboarding viem, ale surfing musíš surfovať na, do divokej prírody. Či majú bazén? Divoký bazén. Majú di divoký ne, bazén. 13 ročná bola skateboardistka? Áno. 13 ročná. Kámo, že stupienok vyťazov, priemer 14 rokov. Áno. Ináč veľa skateboardistov, že vlastne <laughs> píše, že skateboarding zomrel tým, že išlo na Olympiádu. In vôbec nezomrel, to je úplná pičovina, to ja to To je to ako, čo, čo pa, také a čo? Hej, jasné, to je absolútna hlúposť. A hlavne to sú decka. Nikto z normálnych skateťakov neprešiel drogové testy. Súťažia tam 13-14 ročné deti, si bla a Nigel, ktorý je super human a každý deň si robí keto jedla a šejky a, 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 toto, jak ty, že vstane a dá si 10 práškov, za to ginger, týmto dá špenát, urobí... Ďalší som, Potom to, to vypije, urobí... Ďalšia vec som pridal do života ináč, vidíš, čo sa týka raných rituálov. I will fucking the hover. Nie, že si kvapkam nejakú vodičku do vodičky. Za novú. Už Ešte. máš CBD? Tak to si dávam, hej, ale... OK, tak máš nejakú inú vodičku? Elixír života sa tu. Ty, ty si zobral žene ten elixír života? Nie, to, mi, to som dostal, lebo som bol v podcast. To som bol vie podcasti ako hozia mali balíky. To je niečo ako tie Fenixové kvapky? Á, <sík> nie, vôbec. Vôbec nie. Počkaj, nič, to Není to, to psychok, nič to není to je len... Není to, to je Není to THC, nič to není kamo. Neni je, ale chutí to. Ja som kedy si dával, čo mal oni mali na čo Coca-Cola. Uh, je pravá sibirská cedrová živica rozpustená v panenskom cedrovom oleji. A cedrový olej je jeden z mojich nablúbenejších. A podľa starej Rusky, ručne zbiera, zbierania živica od ľahších Tak preto akože... ty ka... vonia, že kadidlo, ty vole katolické. Nie, bol som troška na party skala. <laughs> kadidlo a mydlo. <laughs> <V> zakristi? <laughs> <laughs> Jak v backstage, tak v za <laughs> Backstage, zakristý <laughs> a backstage v kostole, no. No, takže, dámy a páni, príbližne takto nejako to vyzerá v platenej a vlastne, časti. A, a ten post, teda šport... Uh... Ja, ja to idem aj odpovedať naozaj? No dobro, OK, daj To väčšinou sa nestane odpovedať, to lebo sa úplne nedí. niekde inde ako teraz. Ale keďže teda sme tu ešte všeobecní a slušní, tak dávaj. Konské šachy. Konské šachy. Konie sú na miesto figur alebo konie hrajú šachy? Konie hrajú šachy a ľudia sú na miesto figur. To, výborné. výborné. Vidím to proste tak a vlastne tam sa hrá na smrť. Ako vieš, keď sú dostihy konské, že vlastne, o, oh, tento koník má nalomené kopítko, o, oh, v pohodej budem žiť, môžem s tým behať. Nie, nie. Chápem. Čiže vlastne teraz... Chápam, chápam. A skutoční králi tam budú hrať. No. Ja by som dal synchronizované predenie. Oh. Môže byť varianta aj na sucho, vieš, že sú to, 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 to. to ako bol... A musia všetky naraz, alebo aj muži. Ale takisto aj podvod, vodná varianta môže byť veľmi zaujímavá. Akvabely, ale vždy, keď dole budú niečo, tak musí všetku. A ináč, akože myslím, že je človek, ktorý vie svoj. A určite, to ani sa nemusím pýtať. Naký človek určite vie svoj zvierač ovládať, takže prdí proste vie vyprdeť fakt do zobaczenia. Určite. Veci. dôležité, aby si na, vedel nahnať strašne veľa plynu šetriť. A našetri, a hlavne aj vyrobiť, akože to nie len tak, ale na čo ste už... Tak na som, jeho farme, už ja som si... zohnal sponzora, Alfa Bio, Lunter, budú dávať natierky, tofu, teraz, si toto. Vidíš, teraz, teraz Ja potom prdím, to je neuveriteľné. Dneska ja som ja... mal tú jaternicu od Lunteru. Tú... Ten kinojový šalát. No, veľmi dobré. Je to veľmi tým, dobré. Je to veľmi dobré. To veľmi dobré budem, strašne budeš prdeť. Um, po tej koložvarskej celkom dávam bomby. Ta, tak to keby to je... som povedal ináč, vieš o tom, že keď slnko zapadá, tak je to Aj tak ja, vás normálne, vás je ja normálne, že ja, keď idem do obchodu a už vidím tie alfabio a vezmem to, tak normálne už proste, už vtedy ja cítim, že sa mi čreva presúvajú, že proste tak... OK, bude ripende. Oni mi poslali nejaký balíček, pohoda, čo mali, niečo ohľadom o ochrany zeme a tam je sú mm. rozpísané tie veci, že koľko CO2 vlastne, že No. A vlastne keď si to dáš, tak <laughs> vypustíš ďalšie. Máme ve to, že akože ušetriš o dvojku, ale rrr, ripuješ ten metán, ty vole, kravy si hovoria, že wow, tento to je dobrý. No, no, no. Takže tak. Dobre, lásky a pásky, toto bola neplatená časť a my plynule prechádzame na pauzu a na platenú časť. Takže vidíme sa tam. Ahojte. Čaute. Are Čaute. Práve ste dopozerali pol hodinu zadarmo. Pre nepatreonov. Ne, bola nemestná neslaná Možno to bolo preto, lebo naozajstné veci budeme riešiť až teraz. Tak neváhaj a pridaj sa k najrýchlejšie rastúcemu Patreonu na Slovensku. A pravom? Pravom. Robíme call cool shit, kamarát.